to bude docela fajn. Lebo som sa ho konečne zbavil. Myslíš? Ja furt existujem. Stal som z mŕtvych. Ty nie si sa Ježiš. nezbavíš. No dovol? Ja som debil. No, isto. No dovol? Ja som Ľudia, dobre. Tak Máme hrať Roblox, ale čo na Roblox? ja neviem. Tak, Juju, to shenanigans. Ty buď s tým tíško. Ale áno. Poďme G&D. Neviem. Tak môžeme skúsiť. A ty to nevieš, to ti je k ničemu. Aha. Tak poďme hrať napríklad. Môžeme Bite by Night, I guess. OK? To sú moje random hry, ktoré... berem. Wait. Homeless Life? Zbijem ťa v Homeless Lifeu. Takže ideme hrať, čo si chcel. Bite by Night. Ja už to tu mám. Aha, dobre. Nie. Máte radi Bite by Night, alebo je to blbosť podľa vás? Podľa mňa je to celkom dobré. Hej. Ale nehrávam to často. Ako, ja som už bol aj ten killer a mňa veľa zbaví byť ten, ktorý uteká. Utekáč, runner. Runner. To si ty aj v Jujutsu Shenanigan, more. Jasné. Malý runner. Ale nebudeme čakať 3 hodiny. Uj, jak chodí. Nemám čas. Ja nechodím. Môžem chodiť. Ja vidím černotu. Vzdykol som si, lebo nikto mi tu nič neukazuje. Určite. Ja ho otravujem. No áno. Vlastne môj brat. A dobré, ale... Taký imaginárny kamarát. Dobre, Bite by Night nevyzerá, že sa na tomu chce načínať. No. Poďme dať čo iné. Ale čo? Aha, mne sa to už načítalo. Ja mám pingu 30, to nie je či je dobré, aj mne. Nemám či mám FPS-ka dáke vôbec. Aha, už aha, 3 hviezdičky. Keď vám takto pokádu bude, kde hviezdičky podľa vás ľudia? Poďme to takto. Hviezdičky. Alebo keď sa napijete kolí, že povedzme, že je fajná a poviete, čo som mohol skúsiť, haboš? Dobre, ale poďme dať čo iné. Lebo tuto nevyzerá, že to funguje. To je Bite by Night. 0 FPS. Menej. Aha, tak tam môže hľadať, čo? To už nemá som naučiť. Rád to dance. Gabi. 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 Kabi. Poďme týto elemental, nie, toto už nie. To je na nič celkom. Nie na nič, ale je to celkom dobré, ale veľa vecí už tam mám. Nie je kúpených, ale už som si všetko porobil, každý. Tu susede, si všimnete také hry a proste všimnete si jej a trošku sa ním zaporizáte. No a potom tu bude všade brainrot. Áno. Že nájdeš dobrú hru, napríklad si myslím, že toto je najlepšia hra, potom si ju vydáte head a brainrot. A ja už tu mám Aha, brain. vidíte to brainrot, ale to aj hate brainrot. Napríklad ešte kde mám brainrot? Lebo tu je všade brainrot v tomto Robloxe. Ja to nebudem točiť. Ani ja. Tak tí youtuberi to točia aj veľa. Poďme, že Eternal Night. To mala byť najlepšia FNAF hra. Tak. Najviac creepy FNAF hra. Špecificky. By the way, mám 18%. A ja mám 30 milión. 35. Mám Samsung, jahaha. By the way, Tobiasovi spadol jeho Samsung z obrovskej budovy a on mu prežil. Možno. Čak mám nový. Nie, nemám. Už mám tento tak dlho, že až. A skúsi dať Battlefield. Skúsiš. Ale nedáš. Nedal si. Dobre, ale mohol. asi ani nebolo Už ideme. Túto hru sme už raz hrali. Asi, hej, sa mi zdá. Ale na YouTube ešte, nie? Nie. To má iba 4 minúty. Pokiaľ viete, pokiaľ Poď to máš rýchlo. Dobre, pokiaľ si pamätáte na youtubera pokiaľ si pamätáte na youtubera Freaks.sk, tak to som bol ja, keď stavím dáme Custom Night. Môžeme si dať, poďme takto len. Ja to createnem. Koľko chceme animatronikov?
Neviem, daj akorát. Že ten, tak, to som mal dokonca kniť usta, ale teraz som to už zrušil, lebo som mi tam dostal vírus. Tak, keď som napísal, že mám skončiť s YouTubem, a vy ste písali, nekončí, ty si dobrý YouTuber, si v tom dobré, Ja som ti zmizol. Alebo čo ste robili? Ale toto je iba pre jedného. Musíme to zmeniť. Nejdem to aj zmeniť vlastne, iba to dám. Hej. Toto iba dám. Buď ticho. Buď ticho. Teda nenájde iba. Ja ťa nevidím. Nikde akorát. A ty máš iná invite asi. To je pravda. Invite me. Kohokoľvek osobu. Ty mňa to musíš mať, bro. Bro. Si nám... Nemám to tam fakt. Ja nemám vojšte, daj mi. Plastá práve mala by táto burečka. Máme. Ja sa to takom napojom more zase. Aha, už tu je viac serverov vytvorených. Ale ani jeden není tvoj. Ja, lebo som ho iný. Aha. Dám vyšlo. Nejaký je posiel. Aj taký je. Čo sa nepozýva. Aj mňa pozýval. Tutom. Ja keď ten Tom ma pozýval. Aha. Nie, ja som dal Crazy Bear. To bude iba medveď. Dobre. A šialný medveď. Dobre, A po prípade pôjdeme na takého iného servera. Môžeme ísť napríklad na tohto borečka. Poďme na ňo. Lebo bohužiaľ mi to nefunguje. Prečo to je? Ale ja ho tu teraz nemám. Musím hľadať želnú. Tak na koho dáme? Dáme na toho oného. A mieš. Kde mám miecha, nemám miecha. Bro, fakt nejdeme na hrudáku. Poďme prosím z YouTube na Legend, lebo... Hej. A to budeme 4 roky, tak sa určite už nudia. Takže musíme to rýchlo speedrunúť, lebo... Rýchlo chod na vlastný server a pohni si. Hej, lebo tých ľudí vidím, že... Už zaspím pri tom normálne. A ja by som zaspala, ak sa Ale nemám musia si dať, normálne ešte si musia takto držať oči, aby ich mali tak vykúlené, aby sa mohli dívať na tú obrazovku. No dobré, konečne si tu. One ear later. Chihuahua. Viete, že ti vám vypomenovali svet, lebo... Ticho. Lebo po anglicky oni hovoria ak neviete, čo je po anglicky, tak to znamená svet. Vidíte, či vám si zaslúžia viac kreditu. Áno. Rovno si dáme fight. Hej. しばらく寝てろ、タグ。頑張れ。頑張れ。 Switch my weapon. Let's open on. Dobre, daj mi hit. That deals Ja to percent damage. nenávidím. Daj mi hit. That avoids Daj mi hit. switch my weapons. Let's rush that.
A to mi nie pomogło. Nie, tak. Take this 1, 2, 3, die, ready, clear. A jak to zajmę zapał? Zbęła. To nie radzi. Graliśmy raczej. Ale to się właśnie ludzi. Au, to nie counterną też tą mapu. Nie wiem. Jejka. To są całe dobre wichał. Bro, mam fundament. Jak ci tego nie dali? To nie dali. Nie wiem. Ale sobie. A gra małą sobie. Au, nie wiem. A nie da się tam wychodzić. Byłego pregrana. Ja sobie tak będę wtrywać video teda. Ale to nie chodzi. Bro, proszę mi nie dał nic skoro. Nie skręcam tak. Jest fajnie. To się sadził ci, to nie ja Ej, masz, a od razu ci to idzie. Bo grasz tu, a nie są mną. Zajdź. Ja nie gram tym botem. Może? Ja też nie zbył autobota. Dobra. Można ja? Można. Albo na tyle, no to jest to lepsze. Gdzie? To była! Dawaj. Moje kopeczki idziesz pikać. No, ale to nie tak. Patrz. No potem tam. Skoro się to są kopać, bo do Chodziła po ciebie. Další vím pre mňa. Jaha! Dobre, ja A idem. ujdzie, żeby samochód, bo keby jeszcze został 5 sekund na tej ziemi. Nie. A poczekać? Dobra. Damy jedną bez. Nie. Poczekać. Aha. Mam 2 instrumentów, a on nie ma. Aha, nie ma zapnięte. Dobre, rob. Chudak. Dobre, musíme si dať ten ďalší súboj. Tento by si mohol. Tento by si mohol vyhrať ty. Ahoj. Tak? Gambler. Tá, nie si gambler, gambler má. GG je skill. A dobre, na to kto mám easy win. Nie si na to. Za to w porządku nie wiem grać. Ale to ja... I don't know this guy. I don't know this guy. Dobre, nie spomuj. Dobra, poďme dať tento fight. Poďme ho oficiálne dať. Auto si mňa pekne blične. To nenávidím. No to wszystko rozdziela, no cieba nie. To nie może mieć trafienie. No nie trafię. Auto si mi dá pochop. Dobra, to było ultima treski niż jestem dobry. Dobra, to nie jestem dobry, absolutnie. To mám easy kill. Au.
O to po mne to ja nebudem mať. Chcem być dobry, że nie zapotrzebował na a chciał sobie dać łatwo. Bro. Dobra. Daj. Chciałbym, że muszę dać ten hełm. Teraz kup automatyczne spamowanie. Może ty mnie spamować. Ty mnie już totalnie spamę, ludzie. Bez... Tylko na ciebie mam... Bro. Bro, no. Ej, to ty bro. Ale ty nie masz kurde. Mam. Bro. Bro. Co ty na nią? Jak robisz kolejkę, ty? Bro? Nie spamować. Spamem. Spamem. Nie, to są moje... Nie, to ty spamujesz. Nie, ludzie... Spamujesz. Nie spamujesz. A to nie wiem co. To nie chcę. Jest koniecznie. More bro, to pregram. Bro, przestań spamować. Ja dałam tak, ja by sobie spamować tego. No to jest spamowanie. Lucy, bro! Spamer mam myśli. Twój bot! Bro! To są najlepszy charakter. Trend! Jakoś on jest skill, to wiem. Bro, ale wiesz blokować, jak wiesz. Bro. Nie, byś nie mogła tak do ciebie. No jest! Jest ktoś, kto się wyjmował? Bro. Tak, to jest tam, co jeszcze nie widział. Siu. Dawno się siu. Jak tam idzie pod rolo, to counter move. Manos rozbił. Postanawia do prawie 200. Aż na małkę. Kołko? LOL!
čo sa deje. Bro, prestaň utekať. Že by si konečne vyhral? Bro! Otravný musí bočí. Nenávidím ich. Bro! Ty ho spomíš. Po prvýkrát si nás zabil konečne. Lebo za toho to má aspoň taký skill. Dobre, už môžeme ukončiť video. Hej, počkaj, ja musím ukončiť, musím dať. Čaute ľudia.